zdravím vás z Trenčína. Ja som dostala od pána Petra toto srdiečko, ktoré sa viaže práve s touto studňou lásky. Čo nám viete o nej povedať? No, nachádzate sa v Trenčíne pri studne Omarovej studne. Hovorí sa jej studňa lásky, pretože je to opradené legendou o Fatime, ktorá tu bola zajatá roku 1524. A Zápolský bol vtedy pri moci. A táto studňa sa kopala 42 rokov, to je taká zaujímavosť. Je to čistá skala, ktorá je hlboká 80 metrov, do skaly je to kopané. A tento Omar, aby vyslobodil tú svoju milú Fatimu, tak sa podujal na kopanie tejto studne s tými svojimi druhmi. A podľa tej legendy po 4 rokoch Zápolských prepustil a potom to už kopali poddaní hradu vojaci a trestanci. Údajne ich 300 zahynulo pri tomu. A je pravda, že keď tam niečo hodím, budem si prejať, že sa mi to splní? No, tak je to taká legenda. Si treba želať jedno tajné želanie. Tak ja idem na to. Zatiaľ sa lúčim. Ahoj!